Ideme ďalej v ďalšom videu, kde si upravíme na konkrétne miery náš vybraný strih na košelu. Poďme si to ukázať, čo ideme robiť s týmto strihom. Dieliky máme takto popripravované. Hej, nehala som samozrejme všade dookola dosť priestoru, pretože my zatiaľ nevieme, koľko ideme upravovať všetky dieliky. Čo sa týka aj rukáva, v podstate táto dáma má ten rukáv kratšiu variantu na... Hej, ona ho má taký len pod lákeť, ale my, keď si ukážem vám, akým spôsobom si urobíme to, aby ten rukáv sme si predĺžili na klasickú dĺžku klasického rukáva, že si ho vlastne predĺžíme dostatočne. Takže aj tieto veci sú úplne prirodzené, ako si vieme zo strihu upraviť. Poďme si ho rovno upraviť ako prvé. Nech máme rukávik v podstate vyriešený. Ukážeme si, ako sa predĺžuje samotnú šírku, potom budeme prispôsobovať aj so šírkou samotnej blúzky. Najprv si ukážeme, ako si predĺžime ten rukávik. Moja klientka má dĺžku rukáva 64. Už vieme, že manžeta, ktorá vlastne ešte musí k ústrihu byť dorobená, na strihu nie je. My si ju musíme vyrobiť. Našu manžetu, ja ju mám v tomto prípade napríklad na 7 cm, môžeme si kľudne urobiť takúto na 7 cm, to znamená 7 je urobená dvojmo v priehybe látky. Vidíte, toto je ten priehyb látky, že vlastne je dvojmo ozohnutá, nie je tam vyrobený švík. Takže 7 plus 7 je 14 cm. A čo potrebujem ešte odšiť? 1 a 1 cm dovnútra, takže 14, 15, 16 cm musí byť široká tá manžetka. Môžeme si ju rovno nakresliť. Takto si dáme 16 cm. 16, 8 je stred, môžeme si to kľudne tam zaznačiť. A ideme si vypočítať aj dĺžku tej manžetky. Reálne v našom popise je tá dĺžka určená, lebo oni nám tu píšu, že potrebujeme si narysovať dvakrát manžetu dlhú a pre všetky veľkosti sú tu rôzne dĺžky. Prvá veľkosť je 34, takže pre 34 je 26 cm, pre 36 26,5 pre 38, 27,5. Naša veľkosť je 40, takže 28,5 cm je tu napísané, že potrebujeme, aby tá manžeta mala dĺžku 28,5 cm. To si tu zaznačíme. 28,5. To máme takto. Samozrejme, absolútne v poriadku, keď budete používať pravítko. Teraz je dobré, aby sme to urobili do pravého úholu. Úplne v pohode. Zoberte si pravítko. Potrebujeme, aby to bolo do pravého uhlu. 28,5. 28,5. Samotná dĺžka je teda na 16. Ja som si zaznačila aj stred, čo je 8. Takže takto si narysujeme manžetu. Ak chceme užšiu manžetu, aby bola napríklad len na 4 cm, dáme si 4 a 4 je 8 a plus centy a centy na zašitie. Hej, podľa toho, akú šírku manžety si vymyslíme, takú šírku si vlastne narysujeme. Sem sme si už po centimetre na odševok, na zašitie pridali. Keď si to takto samozrejme môžeme nakresliť, že centimetrik máme pridaný aj do jednej strany, aj do druhej strany. Tu máme ten centimetrik už pridaný. Ale do dĺžky sme si ho nepridali, nesmieme na to zabudnúť, že si musíme ten centimetrík pridať aj do dĺžky. To znamená, že aj tu musí byť o centimetrík ešte pridané. Aj tu. Toto je naša manžeta. Ideme pracovať s tou dĺžkou samotného rukáva. Musíme si dopredu vymyslieť, teda akú šírku tej manžety si dáme. Ja som si povedala, že v tomto prípade bude šírka manžety
táto šírka hotovej manžety bude 8 cm. 8? 7, pardon, 7. 7. To znamená, keď ja si urobím manžetu na 7 cm, o tých 7 cm musí byť rukáv samozrejme kratší. Takže keď moja klientka má dĺžka rukáva 64, automaticky si píšem minus 7 cm. To je moja dĺžka rukáva. V tomto prípade to teda bude 64 minus 7 je 57. 57 musí mať dĺžku môj rukáv. Ideme si skontrolovať, aký dlhý je rukáv na strihu, ktorý sme si vybrali z burdy. 57 cm potrebujem, aby mal. Tuto je krátky, pozrite, kde, lebo vlastne klientka v burde ho má taký 3/4, tuto je až 57. Začínam od hlavici. Dokresliť si potrebujem, vidíte, do dĺžky rukáva 11 cm. Takýto musí byť dlhý ten rukáv. Tuto si to predĺžim takto. V podstate pokračujem v tejto línii. Takisto na druhej strane 11 cm. Toto je dĺžka môjho rukáva, aby bol dostatočne dlhý. Tak. Samozrejme, túto časť si tiež prenesiem nižšie, lebo to je otvor na rásporok. Má to na 7 cm. Zaznačím si to tu. Toto je ten otvor na rásporok. Hej, toto, aby sme si vedeli ten rukav zapnúť. Tak, dĺžku máme upravenú. Čo sa týka samotnej šírky, tu upravíme následne podľa toho, ako nám teraz vyjde úprava predného dielu a úprava zadného dielu. Poďme si ukázať, koľko musíme rozšíriť alebo zúžiť. My musíme rozšíriť 2 cm a 2 cm. Už vieme z minulých videí, keďže máme 4 diely, 2 predné diely, 2 zadné diely, takže si zase potrebujem tie 2 cm rozdeliť delené 4. Nemám viacej dielov. Pri saku vám budem vysvetľovať, ako sa to bude dieliť ináč, keď bude napríklad ešte nejaký dielik tuto bočný navyše. Momentálne potrebujem si to rozdeliť zase na 4, pretože mám 4 diely. 2 predné, 2 zadné. Poďme si to rozdeliť. Zase nám to krásne vyšlo, že po pol centimetri, keďže mám 2 cm delené 4, po pol centimetri aj do pásu, aj do bokov. Hruď nám ostáva nezmenená. Lebo v hruď nám sedí veľkosť ako v strihu, takže hruď si upravovať nemusíme. Ale tuto máme líniu pása, kde už potrebujem o pol centimetra rozšíriť. Zaznačím si pol centimetra a to isté do boku. Pol centimetra. A takto si vlastne rozšírim celú bočnú stranu. Toto je bok predného dielu blúzky alebo košele. Tak. A tu je bok zadného dielu. Tieto čiaročky nám určujú vlastne, čo je pás. Takže viem presne, kde mám rozšíriť pás. Viem presne, kde mám rozšíriť boky. No, takže rozšírime si pás. V hrudi nepotrebujeme úpravu žiadnu. A ideme pás a boky. Keby bola klientka aj v hrudi širšia, samozrejme pridávame aj do hrudi. A keby bola užšia, tak zase automaticky zoberieme z hrudi. Keďže sme v hrudi nič nepridávali, ani nič nezužovali, tým pádom vlastne nemusíme upravovať ani rukav, rozširovať alebo zužovať, ale musíme si skontrolovať, či nám sedí podľa veľkosti našej klientky. Obvod ruky sme si odmerali,
je 32. Takže si premeriame aj túto šírku košele. 32 je tu. Dostatočná šírka nám ostáva ešte aj na kvázi takú voľnosť. Hej, ten rukav samozrejme nie je úplne napresno takto, že obtiahnutý okolo bicepsu. Tie 4 cm sú úplne ideálne, keď máme tam tú vôľu. Takže toto je úplne dostatočné, stačí nám to. Super, rukav máme pripravený, upravenú dĺžku. Máme upravenú šírku hrude, šírku pása. Ešte si upravíme, čo sa týka dĺžky a čo sa týka samotného pleca. Takže ideme sa pozrieť. Šírka pliec. Šírka pliec pre moju klientku je 40 cm. Nameriame si to cez zadný diel, to už vieme, od jedného pleca do druhého pleca. Keďže je tu priehyb látky, tu sa nám vlastne nič nepridáva, takže si pekne skontrolujeme. Blúzka nám krásne sedí, tuto máme 20. Maličko len upravíme. Tým pádom nám to vyšlo, že 0,5 cm upravíme do prieramku a teda 0,5 cm musíme pridať aj na prednom dieli, aby nám to plece krásne sedelo. Prispôsobíme si tú hlavicu takto pekne dostrátená do pôvodného strihu. A rovnako si to prispôsobíme aj v prednom dieli. Takto dostratená strihu. Tam si to trošku upravíme. Skontrolujeme ešte dĺžku samotnej blúzky. Dĺžku máme na 60 cm. Meriame si to cez chrbát. Zase od úrovni pri krku, 7. krčný stavec. To už viete z bonusových videí. A dĺžka je na 60. Takže nám vychádza, že si blúzku musíme predĺžiť o 2 cm. Celú blúzku predĺžime o 2 cm, aby bola dostatočná dĺžka pre moju klientku. Tak. A rovnako si to predĺžime aj na prednom dieli. Keďže sme zadný diel predĺžili o 2 cm, predný diel rovnako predĺžime o 2 cm. No tuto vidno, že sme si možno zastrihla som si málo papiera, takže si zase ukážeme, ako nemusíme prerábať celý strih, ale si tam len prilepíme zvyšný materiál, zvyšný papier, aby sme si upravili celý strih, ako má byť. Tuto trošku zoberiem. Lebo ešte samozrejme príde nám, viete čo? Musíme si nehať priložené záložky, čo budeme odšívať. Takže strih nemôžeme vystrihnúť takto, lebo by sme si blúzku zmenšili, kebyže si ju vystrihneme teraz takto a bez pridania nášvíky, blúzka by nám bola úzka. Tak, ešte tu máme samozrejme túto prednú lištu, ktorá príde sem k prednému dielu. Pozrite, jednotka. To znamená, že tieto dieliky prišívam pri sebe. To je predná dĺžka blúzky. Tuto budú gombíčky, takže aj túto lištu musíme predĺžiť o tie 2 cm. Nesmieme na to zabudnúť. Každá úprava je dôležitá. Aj lištu predĺžime o 2 cm. Výborne. Strih máme upravený na požadovanú veľkosť. Každý jeden dielik. Prešli sme si obvodové aj dĺžkové rozmery. Takisto rukav sme si doupravili. Manžetu sme si nakreslili. Čo je teraz dôležité? Do celého obvodu, okrem priehybu látky, všade pridávam centimetrík na švík. To, čo budem krásne ja odšívať. Keď chcem odšívať viac, nechám si viac. Pre mňa je ideálne 1 cm. Všade do hlavice, rukáva, samozrejme úplne všade do priekrčníka, či už predný diel, či už zadný diel, do pleca. Všade pridávam 1 cm na to, aby sme strih
ideálne vystrihli. Tuto je vlastne odševok, takýto krásny, veľký. Ten takisto si zaznačíme a pridávame 1 cm, lebo ten budeme celý vystrihávať preč. Tak. Celú blúzku dookola pridávame 1 cm plus do dĺžky. Dĺžkové rozmery pri blúzke, pri košeli a pri iných topoch. Tam nemusia ísť tie 4 cm ako pri nohaviciach a sukne. Tunaka nám stačí do dĺžky 2 cm. To je taká normálna varianta pre dolnú záložku. Hej. Takže tu si do dĺžky ešte na zášitie pridám 2 cm. Po celej blúzke, samozrejme. Aj zadný diel, predný diel. Logicky teda, že zadný diel. Všetko to predĺžime o tie 2 cm. Hej? V tomto prípade je to dolná záložka, čo budeme spracovávať pri rukáve. Tu nám stačí 1 cm, pretože zvyšok budeme zašívať do tejto manžety. Keď si to predstavíme, že manžetku dáme na polovičku, tu sme si už centimetrík pridali, takže aj do dĺžky rukáva nám stačí prinechať si centimeter, lebo ten centimeter zašijem do manžety. Hej, zašijem to do manžety. Všetko si takto pekne poznačte, preznačte, nezabudnite na žiadny švík. Jediné, kde sa nepridáva záložka, je priehyb látky. To už viete, tuto je vlastne tento okraj, že je materiál zložený, tam nie je švík, priehyb látky sa nepridáva záložka. Takisto to máme pri tomto stojačiku a pri goliere. Pri stojačiku priehyb látky sem nepridávam záložku. Toto bude v priehybe látky, ale už do celého obvodu musím, lebo toto už budem zašívať. Áno, to isté golier. Priehyb látky nepridávam záložku, lebo je tam materiál bez švíku, je zohnutý, ale do celého obvodu už musím. Takže takto si krásne preznačte celý strih. Môžeme si ten strih potom celý vystrihnúť a ešte vám dovysvetlím posledné detaily.